Ahojte, všetkých vás veľmi pekne vítam pri ďalšom videu. Keďže máme Valentín za rohom, spolu s Patisserie sme si pre vás pripravili valentínsky špeciál. Tento recept je veľmi jednoduchý, rýchly a navyše veľmi chutný. Všetky suroviny, ktoré budeme potrebovať, zoženiete na e-shope.patisserie.sk. Týmto dezertom môžete obdarovať svoju drahú polovičku alebo niekoho, koho milujete a oslaviť tak tento sviatok lásky so sladkým prekvapením, ktoré bude priamo od vás a zo srdca. Poďme na to. Pripravím si pomôcky, ktoré budem potrebovať a medzi ne rozhodne patrí toto cukrárske vrecko značky Matfer, ktoré je ľahko umývateľné, prispôsobivé a veľmi dobre sa s ním pracuje. Na e-shope.patisserie.sk ho zoženiete v rôznych veľkostiach. Ďalej si zoberieme mliečnú čokoládu a rozpustíme si ju nad parou. Táto čokoládka je značky Berry Callebaut, čo znamená, že sa jedná o materskú firmu Callebautu a je naozaj veľmi vysokej kvality a po rozpustení zostane krásne lesklá. V Patisserie si ju môžete zakúpiť v rôznych kilových alebo 10-kilových baleniach za naozaj bezkonkurenčné ceny. V ďalšom kroku si vezmeme smotanu na šľahanie, pridáme k nej mascarpone a vanilkový cukor. Tento vanilkový cukor som si vyrobila z úžasných vanilkových lúskov, ktoré sú priamo z Madagaskaru a musím povedať, že je to jedna z najlepších vaniliek, s akými som kedy pracovala. Spolu si to všetko krásne vyšľaháme a následne za stáleho, no pomalého miešania prilievame rozpustenú čokoládu a dôkladne premiešame. Hotovú čokoládovú penu si premiestnime do cukrárenského vrecka, do ktorého vložíme hladkú špičku menšej veľkosti. Vrecko si pekne naplníme a následne krémom začneme plniť vami zvolenú silikónovú formu. Keďže sa jedná o sviatok lásky, ja som zvolila srdiečkovú. Takto naplnené srdcia si ešte upravíme pomocou malej lyžičky tak, že vytvoríme v strede jamky a tým nám vznikne priestor na ďalšie plnenie. Teraz prichádza moja obľúbená časť. Jamky budeme vyplňať týmito liofilizovanými malinami značky Sosa, ktoré sú navyše obaľované v kakaovom masle, sú plné úžasnej chuti, sú vodeodolné a super extra chrumkavé. V Patisserie toto liofilizované ovocie nájdete v rôznych druhoch. Ďalej si zoberieme čerstvé maliny a nasekáme ich na drobné kúsky. Touto malinovou drťou následne plníme naše srdcia. Keď máme hotovú ovocnú vrstvu, následne srdiečka zakrieme zvyšnou čokoládovou penou, ktorú dôkladne rozotrieme po otvoroch silikónovej formy. Takto naplnenú silikónovú formu si teraz vložíme do šokera na pol hodinu alebo do mrazáku minimálne na 2. V predposlednom kroku si pripravíme finálnu čokoládovú polevu. Namočíme si želatinové platky do studenej vody a chvíľku necháme odpočívať. Ďalej do smotany na šľahanie pridáme horkú čokoládu, taktiež od značky Berry Callebaut a roztopíme ju. Vznikne nám z toho ganáš, do ktorej pridáme nabobnanú želatinu a dôkladne premiešame. Vďaka želatíne zostane poleva krásne pružná a lesklá. V poslednom kroku si pripravíme plech s papierom na pečenie a mriežkou na odkvapkávanie. Následne si naše zamrznuté srdcia vyberieme zo silikónovej formy a ukladáme ich na spomínanú mrežu.
Teraz stačí už len naše zamrznuté srdcia poliať našou lesklou polevou. V tomto bode buďte veľmi pozorní a opatrní, aby ste polevou zakryli úplne celý povrch srdiečka a aby poleva nepresvítala. Takto vyzerá naše hotové srdiečko a teraz ideme na tú najpríjemnejšiu časť a to je zdobenie. Ja som na zdobenie použila limetkový gel, ktorý som si vyrobila pomocou agáru. Agár mám samozrejme taktiež od značky Sosa. Ak by ste mali záujem, takýto gel si spolu môžeme pripraviť v jednom z nasledujúcich videí. Limetkový gel som aplikovala pomocou biberonovej fľaše okolo samotného dezertu a na oživenie som pridala bielinku Venecrez. Ďalej na ozdobu použijem liofilizované maliny a sušené lupenie ruží, ktoré sú samozrejme jedlé. Tak, a tu už máme náš dezert vo finálnej podobe. Ďakujem vám všetkým veľmi pekne za vašu pozornosť, dúfam, že sa vám tento recept páčil. Spolu s Patisserie vám prajeme krásneho Valentína a všetko len to najlepšie. Budeme sa na vás veľmi tešiť pri ďalšom videu.